Viete, na čo sa dnes najčastejšie využívajú AI agenti? Na pokročilé vyhľadávanie informácií. Či už ide o návody, tipy a triky, zhrnutia vedeckých štúdií, rady pri rozhodovaní. AI zvládne všetko. Stačí presne zadať, že čo hľadáte a AI za vás urobí podrobný výskum, zatiaľ čo vy sa môžete venovať iným veciam. Vyskúšali sme si nájsť informácie o nás. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, čo sa na tých internetoch nachádza o nás. Zadali sme jednoduchý príkaz, v rámci ktorého sme poprosili AI agenta v aplikácii ChatGPT, aby nám našiel všetky dostupné informácie o nás. Čiže zadali sme sem naše údaje, kto sme, čomu sa venujeme a chceli sme od umelej inteligencie, konkrétne od AI agenta v rámci chatu GPT, aby nám našiel všetky informácie. Takže funkcionalita s názvom Deep Research, ktorá sa nachádza v AI aplikácii ChatGPT, si prešla rôzne články, zdroje, sociálne siete a na základe toho našla rôzne informácie o mne. Deep Research teda spravil prieskum o mne na základe toho, čo sa nachádza na internete a vidíme výstup. To znamená, vidíme, ako jednoducho krásne si vieme spraviť research dopodrobna o akejkoľvek téme. My sme si zvolili ako tému mňa a zistili sme, čo sa na internete nachádza. Podobný prieskum sme spravili aj o bratekovi Filipovi, čiže zadali sme príkaz nájdi všetky dostupné informácie o tomto človeku a vidíme, čo tu máme k dispozícii. Filip teda mal futbalovú kariéru, ktorá tu je detailne vypísaná, vidíme, v akých kluboch hrával a podobne. A takto nám umelá inteligencia vie ušetriť množstvo času pri prehľadávaní rôznych zdrojov a pripravovaní detailných výstupov.